malebnom prostredí Skalických Vinohradov sa nachádza príjemný, moderne zariadený penzión Golf Maxim. Jeho služby ocení nielen firemná klientela, ale i rodiny s deťmi či cykloturisti. Ubytovanie poskytuje v novozariadených dvojložkových izbách a apartmánoch. Klientom je k dispozícii viacúčelová sála, vhodná pre firemné i rodinné oslavy a stretnutia. Súčasťou penziónu je vináreň s vlastnou pivnicou, ktorá ponúka i možnosť prenajať si vínne boxy. Ak chcete stráviť príjemné chvíle v malebnom prostredí, navštívte penzión Golf Maxim.